Dámy a páni, dneska to máme posledný deň na Madejre, ale nie posledný deň Portugalska, lebo my sa dneska preletíme Ryanairom do Lisabonu. Toto bude asi najmlhšie, lebo sme došli o 6 a check-in sa nám začína až o 7. A budeme to mať nejako špeciálne, lebo ideme po eskalátoroch. Je to pasovka, ale letisko Madeira má ešte dve poschodia, vlastne akoby v podzemí, alebo pod tým kopcom. To letisko je vystávané na kopci, takže asi tak. Duty free na Madeire, kde je roomy, klasické cigarety a alkohol a nejaké tie parfémy a sladkosti. Tak je to tu asi klasické, nič iné od hej nemáme. Jo, rozhodne je to v pohode. Úprimne, na tomto letisku som aj dokonca prekvapený, že koľko je obchodov. Dokonca je tu aj teraska. Akurát, že tu není zatiaľ žiadne lietadlo. Je tam vzadu jeden jet, ale teraska je pekná. Ako na bratislavskom letisku si nie som istý, či tam máme, ale na Madeire je. Vo Viedni tiež je, ale asi len v Saloniku. Dámy a páni, tak dneska si moc nezaspotujeme, čo som pozeral. Tu má byť Katovice, ktoré veškajú, a potom je tu Porto Santo, takže si moc nezaspotujeme, potom už je tam naše. Takže asi tu moc toho nenatočíme, ale dáme si jedlo a medzi tým už aj niečo pristane. Na každom letisku musí byť relej. Sedeli sme na palube a práve nám dezinfikovali lietadlo. Dezinfikovať na palube s ľuďmi. To čo je za nápad? OK. In the middle and at the rear of the Práve prebehlo hlásenie. A saída mais próxima poderá estar atrás de si. Em caso de evacuação, você deve deixar toda a sua bagagem de mão. Irão automaticamente do painel sobre a sua cabeça. A pôjdeme aj na točnú.
nebude, lebo bude tma a letíme nad morom, takže jo. Tak, dostali sme barilu na červený a la bolognese. Máme obrúsok, ktorý není patentovaný. Aha, a vyberieme pekne v krabičke, máme aj blíbor. Teda blíbor. Tým blíborom myslím takúto malú bytličku. OK. No. Jak sa to otvára? Co robíte? To nevíte, to zozadu. To sa nebojím, skôr sa bojím, jak sa to otvára. Stop, stop, stop. Tak, ideme na to. Je to trošku stúhaté v obalíne. Treba zdvuknúť dole. Dúfam, že teraz nezačnú turbulencie. Som sa obaril. Aha, a vlastne teraz už tu máme preklopiť. Ale ide z toho riadne teplo. Tak. To by sme mali. cigarety, čo je divné. No smoking, no. Ale tu máme vodu, ktorú vy môžete mať aj teplú, takže to je overené. Môžete sa to tak napínať. A je tu aj mydlo, ktoré je funkčné. A toaleta bohužiaľ dneska hodnotím zle, lebo dneska čistá není. Takže toaleta je podľa mňa veľkým prekvapením táto čas, ale tá doska, tak to je proser. Takže na strojka. A ešte mi opadnuté svetelko. Dámy a páni, práve prebehlo hlásenie, že už ideme dole. Takže jo, tento let je pohodový. Jeden z veľmi pokojných letov. Už mi puklo aj v ušiach. Ale teda, aby som zhrnul, tak bol veľmi dobrý let, komfortný, trošku zastaralejší systém sedenia, ale myslím, že to stačí. Takže podľa mňa si to zaslúži takú 9 z 10.
To bol Ryanair. Bohužiaľ, asi už nebude obrázok, lebo dvere sú tu zablokované. Vítajte na terminále v Lisabone, kde kde neviem, kam mám ísť. Mali by sme ísť na Baggage Claim, to je jasné. Akurát po eskalátoroch, asi hej.